tiež majú dostať priestor tí ľudia? Myslím si, že určite áno. Máte vedieť... vedieť... keď to nie je podložené. A čím to nie je podložené podľa vás? Je to nejakými, ja sa pýtam vás, je to podložené, že Zem je plocha, je podložené... A je podložené, že Zem je gulatá? Ja sa vážne pýtam, je to podložené? Boli ste vo vesmíre? Vy ste neboli, ja tiež neviem. A v médiách by mali vraj dostávať priestor aj ľudia s týmto názorom. Nás v Refresheri zaujímalo, prečo by konšpirátori v médiách mohli byť nebezpeční. Sú konšpirátori v médiách nebezpeční? Myslím si, že áno. Určite áno. Podľa mňa áno. Určite nie. Podľa mňa sú nebezpeční, ale podľa mňa je potrebné, aby tam vystupovali. Prečo? Lebo vytvárajú v ľuďoch nesprávne dojmy o tom, ako sa vyvíja svet a ako fungujú medziľudské vzťahy a politické pomery. No, lebo otravujú, akože myslím teraz v rámci toho, že ako jed, priestor a vlastne najhoršie je, že sa to stáva takým novým normálom. Pretože ľudia majú vďaka nim širší pohľad a motivuje ich to podľa mňa, aby vyhľadávali ďalšie informácie a tým pádom ľahšie zistia, že sú to napríklad konšpirátori. Bo to je prejavom slobody slova. Samozrejme, ak si niekto vymýšľa, vedome vymýšľa, že to nie je iba tak, že sa mýli, tak by nemali dostávať asi priestor v médiách takíto ľudia. Kam to môže viesť, ak budú dostávať priestor v médiách? Tak to už sa fakt nad tým nechcem ani zamýšľať radšej. Podľa mňa to vedie k primitivizmu nágoda. Tak môže to viesť tomu, že začnú ľudia veriť proste nepravdám a dezinformáciám. Podľa mňa neexistujú tábory, ktoré hovoria fakty a ktoré hovoria konšpirácie, lebo každá strana má svoju politickú angažovanosť a preto pre každú stranu je atributívne nejaké, nepovedal by som, že konšpirácie, ale prevraty historiánov. Ako by si vysvetlil niekomu, kto verí tomu, že Zem je plochá, že je v skutočnosti guľatá? Tak tam je najjednoduchšie, nech si zaplatí dovolenku niekde na západnej pláži morskej, to znamená, že slnko bude zapadať do vody a v momente, keď zapadne za vodu, tak nech sa postaví a ešte na sekundu ho uvidí. Aby sa vrátila asi na základnú školu. No napríklad tým, že Zem bola už oboplávaná, tak sa vlastne objavilo, že teda je gulatá. Nech sa pozrie na Google Maps, ja neviem, proste učíme sa to na zemepise, v podstate vidíme aj fotky akože z vesmíru. Každý by mohol rozprávať aj to, že je plochá alebo hranatá. Ak mal by byť konfrontovaný niekým, k tomu vie vysvetliť, že nie je. Ešte základné argumenty o tom, že si zoberte loďku a vidíte, že to nie je rovné a na konci vám zmizne z dohľadu. Niečo, čo je uchopiteľné a ľudovo pochopiteľné. Akože chápem to, že si to niekto myslí, pretože sú ľudia, ktorí sú zástancom toho, že čo nevidia, tak tomu neuveria. Ale tak existuje množstvo rôznych fyzikálnych, geografických a takýchto dôvodov, takže kvôli tomu by som im ukázala. Fakty. Ako argumentovať s konšpirátorom? No to je to ťažké. Tam proste treba byť trpezlivý, musí si zháňať zdroje, musí ich dávať dohromady, argumentovať nimi. Ja by som netrapil tak svoj čas, lebo nemá to zmysel. Takže si myslíš, že netreba s nimi argumentovať, že to nebude mať zmysel? Nie, netreba, majú svoju mienku, nech majú ďalej. Sú extrémne tvrdohlaví a podľa mňa už tie informácie pre nich sú až tak pravdivé, že nepríjmú to, že nie sú. Všetkým treba argumentovať. Tak možno to niekedy ani nemá zmysel. Napíš nám aj ty, čo si myslíš o konšpirátoroch v médiách a sleduj aj naďalej Refresher News.